čase, keď si v situácii, v ktorej nevieš, čo máš robiť, keď máš pocit, že Boh je ďaleko, v čase, keď si zúfalý alebo zúfalá a nevieš, ako ďalej, chcem ti povedať, že máš nádej v Ježišovi Kristovi. Tak ako Ježiš na kríži, ktorý zvolal silným hlasom: Bože, Bože, prečo si ma opustil? Ježiš bol opustený a sám, ako možno ty dnes. Ale nezabudni, že Boh Ježiša Krista skriesil z mŕtvych a to bolo Ježišové víťazstvo. Preto ver, aj tvoje víťazstvo je blízko. Myslíš si, že ťa Boh nepočuje? V Jeremiášovi 23. kapitoli vo veršu 23 je napísané: Som Boh iba zblízka, znie výrok Hospodina, a z ďalky nie som Boh? Preto ver, že Boh je s tebou v tvojom víťazstve, ale aj v tvojom páde. Nevzdávaj sa, postav sa a bojuj, lebo tvoj Boh je verný Boh. On je s tebou, on ťa neopustí. Preto Kristus bol opustený, aby ty si dnes mohol a mohla žiť v prítomnosti Boha. Preto si to váž a postav sa a bojuj dobrý boj viery. Preto dnes poď a budeme sa modliť. Bože, prichádzam pred tebou v mene Ježiša Krista za každého, kto si prechádza nejakým problémom alebo situáciou. Prosím, Pane, požehnaj ich víťazstvom a uzdravením. Daj im sílu sa postaviť a v každom boji pomôž im sa zoprieť nepriateľovi a každému problému, každému pokušeniu. Vysloboď ich z otroctva, ako si vyslobodil izraelský národ, aby konali tvoju vôľu. Preto modlím sa za každého, kto sa pozerá a kto počúva. V mene Ježiša Krista. Amen.